Tak. Toto vypiješ a o hodinu ďalší. Ríško, netrvma. Vidíš, že to nefunguje. Lebo toho stále piješ málo. Ahojte. Ahoj, čau. No tak čo, nepodarilo sa? Pozri sa na Mišov výraz, ten hovorí za všetko. Lariska, ty si ma počula a bola si u mňa. Hej, našla som ju. Jej, toto je teraz najdôležitejšie. Nedaj aké Mišové obličky. Kriško, toto je pre teba a pre tvoju mladú manželku. Jej, to sú figurky na tortu. Chcel som, aby ste mali niečo, čo vám bude pripomínať mňa. A to si vyrobil ty? Vlastnoručne. Z mydla. Z mydla? Oh. No vidíš, tak po svadbe si môžete dať rovno sprchu. Nie sú na umývanie, ale na krásu. A prepač, sú naozaj krásne. Mm. Nech ti prinesú šťastie so ženou, ktorú ľubíš, Kriško môj. Ďakujem, Míša, ďakujem. Rovno ich zaniesie Mirka a Polínka, nech ich dajú na tortu. No počkaj, ale vraval si, že musíme nájsť svedka. No. Moment, a to už Míša nie je svedok? Veru nie, Lariska. Človek mieni. A obličkový kameň mení. Hm.